Čaute všetci, začína sa nám trip do Prahy a ja sa veľmi teším, to bude akože paráda, super vec to bude. Ešte ma napadla jedna vec, že vy sa budete pýtať, kde je Viki? Tu je! Všetci už sme v Prahe, ideme metrom, to je taký vlak, čo ide pod zemou. Išli sme dole schodama a teraz ideme vlastne na Václavské námestí. Tam je taký Václav na koni. On jazdil Pardubicku, nejazdil Pardubicku, až tam ja. Ja by som sa ho pýtal, ale neviem, že kde bude. Václav, zavoláme na informácie, možno nám povedia. Tu nás si môžete pozrieť, že takto to tu vyzerá. To je stanica Budejovická, tu na metro pôjde odtiaľto a tým pôjdeme na Václavské námestie. Sa mi to páči, táto cesta metrom, lenže keď sa pozrieš z okna, tam je tma, normálne zažaté si nie je svetla, no nevadí, pohodičke. Nežiak, ja som zo Slovenska, ja to ešte nepoznám takto. No a tam hore vidíte Václava na koni. Pozeraj sa, krásna socha, krásne toto. A tu na je nejaký dom, aha, ukrajinská vlajka. Sláva Ukrajine! Takto toto vyzerá. Po týchto ulicách si kráčam aj s mojou Viki. Čo láska, kde chceme ísť pozrieť? Neviem kde. Nevieš? Dobre, tak pôjdeme. Neviem kde nás nohe zavedú. Ale pozeraj sa, aké ulice sú tu. Kade čo tu máš? Takto to vyzerá, takto. Krásne niečo. Magnetky sú tu, môžeš pozrieť tuto. Môžeš kľudne prísť do Prahy, si to kúpiť. Sledujte náš kanál JeffyBoy.sk na YouTube. Ďakujeme za každú podporu. No a tu máš ešte za 70 korún českých magnetky. Tu máš Orloj, tu máš kadečo, aj námestia, všetko jedno s druhým. No a mne sa to páči. Tak som v McDonald's na záchode. Platil som 10 korún, ale normálne našťaté tí kokosy. Šťanice tu voňajú tí kokos, to je katastrofa. To asi bol bonus aj s voňou šťanic. Sme si museli ešte s Vikinkou zajsť kúpiť nejaké mikinky, lebo tu začalo pršať a zima. Počasie jak v Londone, ale sme v Prahe a vlastne nachádzame sa pri Orloji, kde sa spieva smrtka na pražskom Orloji. Odkáže, že môj vôbec nestojím, nech si ďalej máta na leži. Ja verím, že budem stále žiť. OK, dobre, pozrieme sa na to. Karel, asi jeho univerzita. A tu máš Karlov most. Pôjdeme pozrieť aj tam. Máš tu sochy na moste.
museli to veľa vystaviť. A tu máš takto, tam sú loďky. Tam sú loďky. A vlastne neviem, že čo je to za rieku. Som zvedavý, čo napíšete do komentáru. To máš kačky, pozri sa, plávajú. To je hezky. Koukni sa. Tady v Praze, na Karlovy mostě. No, čo povíte, dobre tu je, nie? Ako pekne sa mi to tu páči na tomto Karlovom moste. Aj loďky normálne, vidíš, plávajú. Ľudia sú na lodi, chápeš ma? Raz by som chcel mať nejakú takú DJ show na lodi. DJ Jeffy boy! Tak to by akože bola pompa, špica, vec, nie? Uvidíme, niekedy raz sa to stane. Ja furt čakám na nejaký zázrak. A možno čakám ako islamisti na mešitu Bratislave. Aha, ukrajinská vlajka. Sláva Ukrajine! Slovo Ukrajin! Tak no, môžete prísť vykrikovať sem. Tak ľudia, už som na hoteli aj s Vikinou. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Dajte nám nejaké lajky. Môžete odebírať kanál, ako hovorí Vlado, odebírajte, zdieľajte.